Zdravím YouTube, moje meno je Galo GMI, možno ma už poznáš, možno ma nepoznáš. Každopádne dneska tu máme špeciálny review, ideme si čeknúť skladbu a klip od Sergeja Barakudu. Budem sa mať fajn, takže zostan pripravený, zostan ready. Ak nechceš prísť o všetky novinky vo svete diania hiphopu a iných týchto sfér a chceš zostať cool a trendy, nezabudni dať odber na tento kanál a zapnúť si zvonček, aby si bol vyrovnaný. A aby ti chodili všetky notifikácie o tom, čo sa deje. What's up, nebudeme to ďalej preťahovať a bez ďalších týchto kecov ideme rovno na vec. Moje meno je Galo, motherfucking GMI a začíname za 3, 2, 1, let's go! Sergej Bíbráško. Yeah. Slibuju na smrt, že budem se mít fajn. O tom, co se děje, za oponou nemaj šajm. Jacob na rukou, vím, jaký je ty time. Moje práce vedle tvojí kilo versus gram. OK. Kilo versus gram. Yeah. Akože toto sa mi veľmi páčilo, tento prechod, že nevedia o tom, čo sa deje za oponou a zrazu tá kamera, to oko kamery odtiahlo tú oponu. A už sme teda za oponou, aby sme teda zrejme videli, že čo sa tam deje. Takže po tej vizuálnej stránke ten človek, čo to robil, to spravil veľmi dobre, že sa takto napojil. Je to úplne, že zatiaľ úplne dope, bomba, všetko, ideme ďalej. V hlave si puze sáčku, morolky lížou mi áčku, Sergej veľkým bez háčku, nenutne, aby som zmáčkil tu spol. Spol. Příslušnice armády má security v klubu. Wow. Někdy chtěl bych vrátit svoji dětskou nuru. Moje diamanty, voda tvoje mlíku. Vaše tracky neprochází přes mé síto. Dávám prachy, mám mě taky mama sítě. Cena loaši, beru přes mé kříko. Co se týče kilo, mám jich infinito. Zatím brutálně celé toto v klube. OK, OK, toto sa mi strašne páčilo, nabehli tam tie kočky so samopalom, tiež to nadväzovalo na ten text a oni už tam teda nie sú, hej, oni teraz už proste ich nechytili, hej, že akože prišlo komando, ale tam nie sú, je to geniálne, OK, uvidíme, čo prinesie ďalej, celý tento vizuál aj s tým textom a s tou melódiou. Je zatiaľ to najlepšie, čo som tento rok na slovenskej a českej teda rapovej scéne videl, respektíve počul. Ideme ďalej. Nejsem tvůj kámo, jsem kápo. BMW letím o závu. Strip kluby hledám tam lásku. Dovol mi doplnit dávku. Fízlové hledají páku. Re-up dávam na náku. Studio kouřím želáto. E-maily mám plnou schránku. Hlave sypu ze sáčku. Morolky lížou mi áčku. Sergej veľkým bez... Akože tento záber, to je čistá brutalita proste. Idú za ním, mieria po ňom s tými kadejakými zbraňami. Už to vyzerá, že ho catchnú, if they can. Ale nevedia, no, vidíte. Zobral si, úplne, že fakt, že mega, strašne som neskutočne zvedavý, aké všetky ešte prvky toho vizuálno-lirického aspektu sa nám naskytnú, ale zatiaľ je to úplne, že strašne naložené. Bomba. Nenútne, aby som zmáčkil tú spol. Spol. OK. Diamant na krk, konečne je to tam. Už nejsem zasekaný, už som na půl cesty tam. Letadlo žeru zen, když ho pouštím Amsterdam. Prošel kontrolou, zapomněl si v kapse gram. Slavný samotář, introvert, nechej tak. Telefon na neruší, reálzu se ti pak. Nechtěla jsi mi dát a teď na ní se dá prach. Mám pro ně plný klip, můžeš mi říkat dan srach. Nevěřím ve vztah na dálku, už ani na ten na krátku. Ty děvky jsou jak lízátko, to stejné i tvoji chábři. Postují drogy hlupáci, to jsou ti, kteří tě práskli. Usnadňují fízlům tu práci, poděkuj později lásku.
Veľmi dobré, aj akože liricky. Veľmi dobré, veľmi dobré. Sú skvelé, fakt, že všetky tie zábery, to lietadlo, z toho som vôbec nečakal, to som videl možno niekde v nejakej americkej produkcii, že normálne to lietadlo je vo vzduchu. Max som videl, že na tej slovenskej alebo českej scéne, že to lietadlo bolo na zemi. Neviem, či to bolo robené na green screene, ale akože z green screen za tými oknami, myslím. Ale každopádne brutálne, strašne dobrý klip. Hovorím, asi top vizuál, aký som kedy videl tento rok. OK, dobre, to bola tiež veta. Ale pohode, strašne super, teším sa na to, čo ešte príde. Hlave si púze sáčku, morolky lížu mi áčku, Sergej veľký bez háčku, nenutne, aby som zmáčkal tú spol. Som dope. Zmáčkal tú spol. A ten se prodává sám. Nepotřebuje hype. Getro. Under. OK. Paper cash. Bylo mi ctí, jestli jsi nevěděl dřív. Říkaj mi Sergej B. OK. 713. Ostrava. Finesa. Merúze. Nech to dojet do konce. Normálne. Normálne ma skoro zastrelili. OK, neviem. Brutálne naložený klip, musím povedať. Že fakt. OK. Shoutout tomu človeku, čo to robil. Je to strašne naložený. Jan Strach, director. OK. Produkce Martina Ondra Pokorný. OK. Kafer, OK, robilo to strašne veľa ľudí, takže na tom klipe je evidentné, že to nebol nejaký lacný klip. Každopádne celá tá skladba má neskutočne dobrý vibe a ten klip, to je proste svetová kvalita, to je niečo podľa mňa, čo keby, ja neviem, Rick Ross alebo hocikto, hej, že vydal taký klip, tak OK, je to strašne kvalitne to bolo urobené. Lyrický vizuál bol previazaný s tým textom. Melódia bola úplne že skvelá. Je to taký ten street rap. To sa mi ľúbi. To mám rád. A celé je to neskutočne dobre spravené. Takže posielam shoutout celému týmu, čo to robil. Taktiež Sergejovi B. A to je z dnešnej epizódy asi všetko, dámy a priatelia. Nezabudnite zostať naladení, dať ten odber, potvrdiť zvonček a vidíme sa u ďalšieho review. Budem sa to snažiť robiť pravidelne, takže zostať naladený a vidíme sa. Ahoj, čau, moje meno je Galo GMI. Čus, čus.